Čaute ľudia. Hádajte, kto tu so mnou je na posteli. Čaute, tu som ja, Natália. A dneska tu máme unboxing svým balíčku. Kameru naopak. Dobre, to je prestaň. Nie, naopak. Tak to nebudem natáčať vôbec. Lebo však máme daj naopak. Dobre to vyzerá, prestaň. Natália, nebudem ti robiť zle. Daj. Nie, prestaň, dávaj! V 30 minútach sme sa konečne dohodli a Natália je ochotná to natočiť konečne zadnou kamerou. A ide sa Neuveriteľné. Aby ste pochopili, o čom rozprávam, objednal som Shein za svoje posledné peniaze, lebo som chcel urobiť Natália za 27 €. Je tam pár kuskov pekného oblečenia a Natália vyzerá veľmi krásne, tak ideme ukázať vám, aby ste zavideli, akú mám krásnu priateľku. Takže, nie, počkaj, ja by som začala kabelkami. Takže najprv začnem kabelkami. Tak toto vyzerá. A toto ja som si chcela kúpiť takúže ružovinku proste, lebo som si kúpila ružový kufor. A na cestovanie ako, hej. Na cestovanie, hej. Mňam. To bolo vtipné, sorry. Takže takto vyzerá. Zatiaľ je taká Keby mám zamačkaná. škoda, že nemám nechty, by som urobila, že... Chápete? No, Ukáž vnútro. nemôžem to dať dole, lebo takto vyzerá znútra. Wow, koľko miesta. Musíme ju ešte tak roztiahnuť. Koľko gatiek tam zmestíš? Ježiš. No. Dá sa aj zapnúť hore. Takže takto vyzerá. Sexy. Dobre. Druhá kabelka. Toto nebudem dávať dole, lebo To ešte netreba. nožnice nemám. Dobre, druhá kabelka. Timers. Toto. Takže takáto jeansy blue, hej. Taká proste, že mini. Proste strašne mini, môžeme nosiť takto. Ale úplne to je úplne jak rifle. Chyť. Že? Úplne. Hej. No pozrieme sa znútra. Wow, Mini. dáček. A ešte tu máme aj, že si to môžeme dať na dlhšiu. Wow. Môžeme to nosiť aj na ramene, hej. Wow. Dobre. To tam dám naspäť. Robiť YouTube reakcie. Dobre. Takže tak, teraz si nemôžem učesať vlasy, lebo som si spravila takýto hairstyle. Nádherné. Nádherné. Ľudia, že si to má znova dávať. Vyzerá úplne jak bohyňa. Moc dlho to trvalo, takže asi nie. No, dobre. Máme, tak. Dobre, ďalej, toto neviem, čo je. Takýto, ten lejsovaný topí. To je na plavky. Oh. Na pláž. To neuvidíte dneska, to je pre mňa Na iba. pláž. To je pre mňa. Na pláž. Ale to je pre mňa. Dobre, toto sú oni. Takže máme tu aj tie gate k tomu. Tak to vyzerajú. To je všetko. Ak toto video nevidie teraz, tak videl 3 dní. Ale ešte bude pokračovať, nie vlog? Neviem, asi aj.